Že idem, že iba na jedno, veď to poznáte, tak končíte až ráno? Väčšinou, hej. Nie. Poctivo radšej dobrý spánok a tak, hej. Áno. A kto je ten ťahač? Všetky. Kto má najviac peňazí väčšinou. Odkiaľ sa najčastejšie dozvedáte o takýchto akciách v okolí? Ja som sa z Facebooku a takto zo sociálnych sietí. Od mojej babky. Facebook a Instagram. Instagram, Facebook. Aplikáciu poznáte, kde by ste si vedeli nájsť takéto veci? Okrem Instagramov teda? No, na Google. Na Google, tam si to vyhľadá. Práve na to je aplikácia In the City, že pokiaľ navštívite nejaké mesto, tak viete si tam vyhľadať, čo sa aktuálne bude diať. Využijete? Jasné, pravda, že? Keby ste nám prišiel nejaký kamarát ešte, dajme to mini, zo zahraničia, aké 3 miesta by ste mu ukázali vo svojom okolí? Senec, Túreň, Košice. Možno Veľká Homola. Isto Bratislavský hrad. Čo ešte? Senecké jazera. Asi v Bratislave hrad. Senecké jazera. Senecké leto. Dáte e-mailovú adresu a môžete dostať free drink. Takže za váš čas určite využite. Ďakujeme pekne.